kata, hibil buana kino selata. Ya soma sase malakanya, vilu selata. Jeden ujo sa hrá s nami. Aký ujo? Predsa tato. A navyše tato zlato. Jeden tato. Nie však tato zlato, ale tato, ktorému je celkom fuk, ako chodia jeho céry oblečené. Keď si kúpia nové šaty, tak im tato povie, jej, ale máte krásne tepláky. A keď si oblečú nové tepláky, tak im zase povie, jej, ale máte krásne šaty. Náš tato? A vraj, tato zlato. Nevypustí knihu z rúk. Ináč je mu všetko fuk. Najmä čo sa módy týka. Ale s čím si tato tyká? To sú slová na papieri. Móde sa však tato škerí. Veru, taký je to tato. Iba občas tato zlato. S knihami sa večne mazná. A tak budem s Táňou rázna. Vyskúšam jeden trik. Nožnice a šmik, šmik, šmik. Poznášali s Katou všetky noviny a časopisy, ktoré sme našli doma. Pridali sme 3 knižky rozprávok. A z toho všetkého sme ušili jedny malé šaty pre malú Táňu. A jedny veľké šaty
preveľkú katu. A tato nevypustí knihu z rúk, ale zrazu spraví kuk, kuk a kuk a znova kukne. On, čo nevšíma si sukne, zrak svoj teraz upiera na tú krásu z papiera, vlastne iba zo slov samých. Prečítal si za okamih obe tieto naše šaty. Zlatý, všímaš si nás od hlav k petám. A on? Poprvý raz stretám šaty, ktoré majú švih. Veď sa toľko dozviem z nich. Áno, to je skvelá móda. Zoderú sa? Žiadna škoda. Krajšie sú než ľanové. Zajtra vám dám na nové. Noste iba také šaty. Nebojte sa, táto platí.